Jose? No? A čo ti tak zrazu začalo záležať na zvieratách? Jakže zrazu? Šaninka, zvieratá, to sú najlepší priatelia človeka. Dokonca aj rastliny a hmyz. My sú tie zvieratá. No vidíš, takže čo? Ideme na vec. Počuj, ja nie som si stále istý, či je to dobrý nápad. Šaňo, amigo, a ty vieš, ako tie zvieratká v tom cirkuse trpia? Jak smedný slová v krčme pre výpatov. Ale čo, keď nás niekto uvidí? Čo, keď nás chytia? Zbavia ma funkcie, pôjdem do basy, budem tam jediný žid, budú mi robiť zlé. Počúvaj ma, Šaňo. Ja som mal tiež takého čerčníka u mňa v slovenskej chyži, Belize. Ten bol tiež zo všetkého posratý. Raz sme mali ísť do jednej akcie a tiež si pred akciou som povedal, že on do toho nejde. Hm? Aha. A na druhý deň ho našli vysiedlú hlavou na palme v džungli. Obšratého celého tigrami. Ja ti vám toľko poviem. Nebol to pekný pohľad. Dobre. Ideme? Poď.